tomto gymnáziu prežívame už 8 rokov. Raz sme boli hore a raz dole. Teda poväčšinou dole, no napriek tomu sme sa naučili množstvo užitočných a ešte viac tých neužitočných poznatkov. Aby ste vedeli, čo mám na mysli, prichystali sme sa pre vás malú ukážku takého všedného dňa v našej triede. Prvá hodina je jazyk a komunikácia. Pani profesorka vstúpi do triedy, krátko zhodnotí situáciu a dôrazne pozdraví. Dobrý deň. Vysiahnite z papiere, napíšeme si diktátik. Na vysokej skale stoja zvyšky kedysi pyšného hradu so 4 vežami. Úpätie skaly obmýva Bystejna. Pod hradom stoja 3 hotely. Pani profesorka, môžete to zopakovať? 3 hotely. Však vám vravím, že 3 hotely. Po diktáte rozdáva opravené umelecké opisy. Pani profesorka, prečo mám túto chybu? Lebo ten umelecký prostriedok, ktorý ste použili, je príliš umelecký. O chvíľu zaznie ďalšia otázka. Pani profesorka, čo sa nás poslednej písomky? Moment. Sari, vy máte 5. Ja nechápem, ako ste to mohli napísať na 5, keď ostatní z toho dostali jednotky. Čo? Veď som sa učil celú prestávku. Po prestávke nás čaká hodina matematiky. No, dobrý deň, to je stres, to je stres. Pán profesor zapíše do triednej knihy a o chvíľu oznámi. No, skontrolujeme si Hausaufgabe. A chodí po triede, aby si bol istý, že každý úlohu vypracoval. Pri jednom študentovi sa pozastaví a s hrôzou vyhlási. Ješkovi zraky, Román, to ako rysuješ? A čo si taká veselá? Potom ide k tabuli. No, šrajbite si do zošita. Es ist 2PR. A zošik, čo zase ješ? V ďalšej časti hodiny prejde od výkladu na príklady. Übung 1. No, toto je taký F príklad, no. Počas jeho riešenia pán profesor chodí po triede a sleduje, ako sa študentom darí. Vyzerá to, že sa niekoho dokonca podarí príklad vypočítať. No, fekni tam to píčko, no. Po 5 minútach mu dojde trpezlivosť a príklad počíta sám na tabuľu. A je slide, detičky, koľko je 1 plus 1? Pán profesor chce, aby študenti počítali aj ďalší príklad, ale nesúhlasí, evidentne. Pán profesor, my sa máme ešte učiť dejepis. No to sú iba také rozprávky starej matere. Matematiku ukončí až študent, ktorý pripomenie pánovi profesorovi, že už zvonilo. Nasledujú 2 hodiny tvrdej práce na hodine projekt. Vítam vás na hodine projekt. Tento predmet vám pomôže rozvíjať vaše vedomosti a znalosti, ktoré tu získate, oceníte aj na vysokej škole. Vaša práca bude výskum, no vaša prvá úloha
bude vymyslieť váš let balónov na ľúbezné miesta v diali tohto sveta. Úloha je to naozaj náročná a vyčerpávajúca, ale našťastie nasleduje druhá obedová prestávka, počas ktorej študenti naberú nové sily. 5. hodina je náuka o spoločnosti. Dobrý deň. Viete, čo sa stalo? Jeden školník napísal do časopisu, že všetci učitelia majú prebýchové autá. Akože, sorry. Ale ja hovorím môjmu starému, že počúvajte, tá naša hnilá Felícia, to je prebýchové auto. Všade, kde pichneš prstom, ostane diera. Dobre, ale teraz učivo, áno, hej. Čože? Vy tu nemáte papiere? A vy si myslíte, že tu budete sedieť ako družičky na veselí? Oh no, vážený. To teda je. Počas preberania látky vypláva na povrch problematika podnikania. A inak, vy si myslíte, že tí bohatí podnikatelia myslia aj na tých chudobných? Tak akože sorry, ale oh no, vážený, to pôjde z vašich daní. Fyzika je predposledná hodina. Dobrý deň, no čo kočky? Príde ku katedre. Dáme si prezenčku. Kde je prezenčka? Sekundu vyťahnem prepisovačku. Dneska je 16.10. Po zapísaní hodnotí písomku. Písomka dopadla tak, že tento rad to má celé zle, lebo tento na kraji, čo to rátal, asi spravil chybu. Na písomke môžete používať papiere, ťaháky, zošity, neznamená, že váš sused to má dobre. Za toto ste všetci mohli dostať bod a keby neodpisujete, chytili by ste viacerí jedničku. Počas aktivity na známku opravuje chyby v zošite študentky, keď si všimne veľký nápis WOW na celú stranu. Zamilovaná Lacková. A ty čo miluješ? Bravčové z kapustu? Lebo to mám ja najradšej. Siedma hodina, všetci sú unavení, samozrejme okrem pani profesorky, ktorá je ako zvyčajne plná energie. Lásky, ako sa máte? Martinko, Dominička, kto chýba? Martinko, ty si hladný? Po chvíli ticha počas zapisovania hodiny povie. Bože, poďte ma niekto pomasírovať, ja sa nudím. Lenže všetci sú unavení a preto sa snaží študentov motivovať. Miláčikovia, ja vám hovorím, že vy nezmaturujete.
Ďakujem. Skončil sa náš posledný beh rozhľadu na tejto škole. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem všetkým profesorom, študentom, rodičom ich rodičov, a aj celým generáciám. A aj nám, že sme to tu vydržali. Ďakujem za pozornosť. Super, ešte lepší potlesk.